sapaci. No papaj. Nemám rád, kedy chlebík takto nakrájený. Olinko, veď vždy papáš chlebík nakrájený na 4 kúsky. Áno, ale teraz som len na 2. Dobre, tak na budúce ti ho rozkrájam na 2. Teraz. No teraz to už neviem nakrájať na 2 kúsky, keď je to nakrájené na 4 kúsky. Spapaj to a na budúce ti to rozkrájam tak, ako chceš. Nie, chcem chlebík rozkrojený na 2 kúsky. Teraz. Oli, keby si mi to povedal predtým, tak by som to urobila, ale teraz to už zmeniť neviem. Nie som hladný. Nemôžeš ísť do škôlky hladný. Povedal som ti to predtým. Nepovedal si mi to. Ale povedal. Dobre, takže spápaš ten chlebík, keď bude rozkrojený na 2 kúsky. Dva kúsky. Papa! Papa, naozaj, papa. Papa. Dva kúsky.